prezentácia workoutu 2013. Pálinko Božík, Topočaný. Najlepší workouter, akože na bratky musím byť. Juan. Ideme na to chalani. Juan. Viete ako, 2 roky cvičím chalani workout. Je to proste moja vášeň, milujem to. Proste je to najviac workout proste. Som na drina, viete ako. Tak budete to troške cviky robiť. Ja mám si ako kričal do piča. Chci byť na túto časť svalov, viete ako. Mám hlavec. Počkajte. Mám slovo svaly, viete ako, to je ťažká vec. Ja sa chcem osvičiť. Takéto štýlom môžete prísť do mesta, zbajte kundu, aký nie je problém. Už čas workoutu 2013. Video tu natočené, nič nevidím, ale to dobre. Ale nehoď to cvičenie, od tú makačku musíš chápeš, nemôžeš vyprávať, musíš to robiť. Všetko to je iba v hlave. Jaké, je to v hlave, je to v svaloch, nemôžeš vyprávať, vyprávam, že budem robiť cviky. Pýta sa, že aké cviky mám robiť, čo robíš, že musíš robiť. Nemôžeš sa pýtať, musíš makať. Sú žiadne pýtačky, že to je taký cvik, proste, ty sa nepýtaš, ale musíš robiť. Musíš robiť. Chápete, vidíte, ja dokážem hlavne. Viete ako chalani, ťažká drina to pre mňa, ale to je tak, že po piči, no. Dobre. Kotička bola hotová. Ale makajte chalani, neprávajte. Nepýtajte sa. Nepýtajte sa, aké máš robiť cviky, čo máš robiť. Nepýtajte sa, vážne. Makajte, príďte von. Máte tu veľa možností, príďte von a makajte. Neprávajte chalani, makajte, vám to hovorím, makajte. Ja, vidíte? Furt robí chalani, vidíte? Vyprávam furt, nevyprávam. Máme neskôr hodinu večernú. Zameráme sa na sparing. Pomalinku zaspávam a máme tu môjho kolegu, čo sa pripojil do môjho týmu workoutového. Volá sa Jožko Ferenčík. Cvičí workout 2 roky, viete ako. Vidíte, že je to úplne neohybný chalaň, ohybný úplne. Bolo to čarte. Dobre, šlape to. Zadky, vyholené. Také futbalové, pekné. To ma motivuje, ten workout ma motivuje proste, tých mladých chalanov iba do riti, to ma motivuje najviac. Proste to je niečo neuveriteľné, vidíte, ma to chládkajú, už sú chalani sa blázni, vidíte, už sú to. Proste žiť naplno. Pálo, milujem ťa. Chalani sú si blázni, už potrebujú workout, viete ako. Potrebujú to v životu. Takže tak chalani, no, tak Tomáško, poďme cvičiť. Máme ďalší vlog, takzvaný. Číslo už neviem, poradie, Tomáško, aké poradie máme toho vlogu? 27. 27, no tak dajme tomu. 26. Neviem, 25 asi. Dajme tu 25, jeb sa na to. Takže mám tu ďalší cvik chalani, to máš na internete, tí chalani čo len vyprávajú, nemakajú, teraz som z tých. A mám tu nový cvik na rytné svalstvo, takzvaná preťahovačka, chceš šmykať. Chlapci, ja sa z to nepreťahnem, to je ťažká vec toto pre mňa. Čiže to nejde, ty kokot. Počkaj, šajze. Vidíte tam? Krásny pohyb hlavný. Pekne si šukám riťku a tým pádom si tie svaly zaladzujem. Mám tu môj partnera, chcem sa vám ukázať. Čaute. Volá sa Tomáško, Tomáš Korhel. Ukážem vám ľahký cvik. Vidíte? Jeby, ja som si klokol na zem. Klokočino. Som trénoval s ním už minimálne 4,5 roka. Treba vyskočiť na hrazdu. Viete, ako to, keď sa raz vyhnete, tak to už je to je proste, to je pán workoutista, to už je umenie. Ale mám tu ešte posledný cvik pre vás, taký záverečný, taký jednoduchý cvik. Pomocou môjho partnera, takzvaného Tomáša Fidorového. Jednoduchý cvik. Jednoduchá je to. Ručičky, nožičky. A proste vlastnými pohybmi sa takto znižujete, hore dole. Dole SMS-ka odmaniť. Do piče, mama, nestíham workoutovať, nepičuj. A proste zdvíjate sa a tým presvedčíte proste dlane, ruky. Predlakti. No poď, čo pozeráš? Ja môžem. Zás vidíš, vyprávaš, nič nerobíš, zás nemakáš, čo vyprávaš? Dobre, idem ti pomôcť, Palo je môj sensei, viete. Čo vyprávaš, nemakáš? Naučil strašne veľa. Dobre chalani, stačilo. Som polamaný, neviem niečo aj vyprávať, ako už mi jebe. Ahoj, láska. Poď ideme domkov.